Diouf. Diagonála aj od trenčianskeho stredného brácu. Cody David sa dostáva k lopte a vyhráva Pretlačil Masaryka, Cody David, opäť Diouf zapojený do ofenzívy. Dobrá lopta, Cody David 16. Benich. Diouf. Dlhý pás. Tak opäť centrovaná lopta estonského reprezentanta na vzdialenejšiu žrť, nakoniec koncovka Kaja. Lopta za Holubka, kde si zbieha Čerepkaj. Je pri ňom Diouf. To odkopáva. Skackajúca lopta, na ktorú si počkal Diouf. Už ešte snaží sa narúšať tú rozohrávku domácich. Strelí, vidíte, celkovo 15. Mikulaj ustal ten súboj aj s Metuom a Rehušom. od začiatku zápasu a preto okamžite jeho aktívny kančík, teraz Dioufov krížny pás. Rozohrávka na krátko, Pom to bude ešte centrovať. Tam je Diouf, ktorý sa pretlačil k hlavi. Po putovom kope Lukáša Filu, ale sledujeme už to, čo sa deje na ihrisku. Jan Hladík chcel násadiť okolo Dioufa. Sa mu nepustil, ale k lopte krčí. Boďa, lebo si to ohruť, ale neudržal loptu moc. Diouf. Ďalší krížny pás. Lukačevič nechal loptu. Trenčania rozohrávajú na krátko. Diouf potrebuje zrýchliť, pretože problémy, ale napokon druhý zákrok. Na konte komárňanského gólmana Diouf. Výstavba odobrancov aj v prípade Trenčína. Tomu chýba dobrá defenzívna opora, menovite Richard. David už chcel prinútiť komárňanského gólmana aspoň rozohrávať. Boďan opäť v súboji s Dioufom. Sláviček. Aj Papa Diouf. Senegalčan dnes už jednu gólovú prihrávku má, Cody David. Aj po tých zdĺhavejších kombináciách príležitostí. Opäť Diouf. David. Krčík okamžite pri ňom. Diouf. Otáča to správa. Skočník. Posledná minúta riadneho hracieho času. Diouf pod tlakom dvojice, skákajúci. Tom hovoril, tých zmien tam nie je až tak veľa. Po revíze v Ružomberku dlhá lopta na Codyho Davida. Hill. Toto je hrávať v zápase, v ktorom môže s veľkou Sledol chvíľu tesne pred začiatkom jarných bojov v Nike lige na Hospodzor. Pomocná prihrávka s brankárom Junasom, opäť dlhý nákop, ale tam Lumec. Lamprecht bude centrovať. Diouf najvyššie vo vzduchu. Skok Lamprecht. Galčík snažil sa prvým dotykom tú loptu šikovne tečovať, ale tam je pozorný Diouf. Zastavený 0-0. David, ďalší dobrý nábeh, aj zakončenie. Slovať hostí v reakciách, aby alebo rozbiť to sebavedomie trenčianskej defenzívy. Horenec mimochodom dostáva zabrať, pretože Prešov sa Linákov, ktorý Cody David dočie pre KFCčko. doplňanie pokutového územia si zrejme Ricardo Moniz sľubuje od tohto Na nej ihriska v doterajších minútach dal pozor Samuel Sula. Krížny pas.